Pred kamerou máme Simonu Hostečnú, ahoj. Ahoj. V podstate je to tvoja druhá súťaž túto sezónu, pokiaľ sa nemýlim? Áno. Ktorá bola prvá? Prvá bola vo Vranove na Toplov. Ako sa ti táto súťaž páčila, povedz nám? Tak bola to moja prvá skúsenosť, takže bolo tak vlastne. Som ani nevedela, ktorý rýchlo ubehlo. Koľko máš rokov? 25. Čo ťa v podstate viedlo k tomu, aby si začala súťažiť bikini fitness? Môj priateľ, tak vlastne naša spoločná záľuba to bola. Takže priateľ tiež súťaží? V akej kategórii? Kulturistika mužov. A súťažil aj túto sezónu? Nie. Takže som sa zlákla, že ste sa pripravovali, nebodaj sami, to by ste sa... Aj prežili v jednej domácnosti. Tak v podstate toto bude asi aj tvoja záverečná súťaž túto sezónu. Ako sa ti tu páči dnes? Dneska je to podľa mňa oveľa lepšie ako v Vranove. Ako sa vyvíja forma? Stále k lepšiemu. Takže v podstate by si povedala, že si subtilnejšia. Lepšie to je ako vo Vranove, určite. Nacvičila si si medzi týmito dvomi súťažami ešte posing? Akurát tak včera v nových bikinách. Inak si bola spokojná s posingom vo Vranove? V podstate... Tam taká strnula podľa mňa. Nebolo to ono ešte. Takže respektíve, čo bola tá premena počas tých dvoch týždňov, na čo si sa zameriavala? Určite to ten vrch, pozovanie a spodok nohy, lebo boli ešte, neboli vo forme. Čo sú tvoje budúce plány? Teraz oddychovať už a pomaly začať zase cvičiť a s radosťou chodiť do fitka. Čo je jesenná sezóna? Ešte neviem, ešte uvidím, že či bude na to čas, ale určite na jar budúcu by som išla. My ti teda držíme palce, uži si to dnes a aj to jedlo. Ďakujem pekne.